Ja som zacítil vibrácie veľmi silné, ženské. Je našim tajným hosťom žena? Nefunguje ti to. No dnes. To som bola ja, Miško. Nechaj to na Mariana. Je to muž. Dobrá, dobrá intuícia. Pracujúci v zábavnom priemysle. Prestalo to fungovať. Pracujúci v športovom priemysle. Nefunguje. Je to niekto z oblasti veda výskum. Áno. V súvisí s týmito veľmi náročnými časmi celosvetovými. Ja viem. Korona časmi. A veľmi výrazne. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.